Вот показывают, как учат деток готовиться к праздниku, раскрашивать mnohí spájajú najmä s Vianocami. Podľa nej si svoje miesto už našli aj перед na Пасхой. veľkonočnom stole. Ovečky, zajačiky, kuriatka, vajíčka. Predovšetkým na Vajíčka, ozdobu, всё. ale dajú sa aj pokoštovať. Вот детки Ja viem какие. tváriu robiť také Uch ty, vajíčka, potom vajíčka. kuriátko viem také, no, ale pofiderné. K správnej šibačke patrí bez pochyby aj korbáč z vrbového prútia. Tu si to zviažete a potom sa to pletie. Je 8 týchto prútov a mladé pusy to perú, aj toto vidíte. Tak. V minulosti plietli korbáče Ой, výhradne какие chlapci a яйца. muži. Ženy Вот skôr я в субботу robili пойду. príbytky. Vajíčka, symboly Там jary, будет sme нас na учить. remeselných trhoch našli v tradičnom aj modernom šate. Do polovice odrvotujem, potom omalujem a vrch okorálkujem. Ale teraz vlastne ma oslovilo to vyšívanie. Celé to dokončenie mi trvá deň a Красота pol. какая. Dávať pozor, Боже, Tie vajcia sú произведение vlastne искусства. natreté farbou, aby boli také trošku aj pevnejšie. Medovníkové, dôtované, háčkované, zdobené slamou či výšivkou. Zručné remeselníčky z Liptovského Mikuláša nám prezradili, že takéto jedinečné vajíčka nevyrábajú len pre svojich zákazníkov, ale aj pre svojich kúpačov.